Wow, tak čaute, moje meno je Pirotutrutu. Po 1000 rokoch vás vítam pri videu. Nebojte sa, budem tento rok natáčať. Mám tu takto unboxing pyrotechniky. Objednával som z Ecopyra. Normálne by ma to stalo nejak 180 eur, 183 eur, ale ja som vyhral súťaž, takže som mal 19% zľavu. A objednával som na Mikuláša, takže bolo poštovné zadarmo, iba dobierka bola euro. Takže ja si myslím, že si to môžeme ísť rozbaliť. Tak dám si preč tieto kartóny, ak nie je to unboxing, tak fakt začnem od toho najmenšieho po to najväčšie. Takže začnem od toho najmenšieho. Toto máme takto 5 balíkov takto cracklingových guličiek, 5 balíkov crazy ballov, potom tu máme takto 6 balíkov rozpustilých fontánok. Normálne je po 10 kusov, takže je ich tam 60 teda. Neviem, či som si presne 6 objednával, takže to je asi darček nejaký, ale asi tuším som si objednával 6. Tak. Ako ďalej tu máme takto dymovnice Čmoudík. Sú to 4 takto dymovnice, dosť pekné na tú cenu. Takže tak. Potom tu máme takto jedného rotáčka, jednej vosičky. Potom tu máme ďalšieho rotáčka. Potom tu máme takto malinké dvoje búchacie povrázky. Potom takto 4x malinké stroboskopy, štvorkusové. Potom 4 balíky píšťalok, takto. Tiež 10 kusové. Potom tu máme ďalšie dvoje vosičky. Potom takto 7 zápalných šnúr. Tuším 5 metrových, 2 mm, potom ďalej dvoje takéto dymovničky. Ďalej tu máme takto jedny mini bomby, jedny normálne bomby 20 kusové. Potom takto 3 balenia po 20 kusových dumbumov, tak 20, 60, normálne so zeleným svetlom, pardon. Tak. Ďalej 10 kusové bomby, normálne nie bomby, 10 kusové. Potom takto 2x mini black petard, 20 kusov, nie 30 kusové. Tak. Potom ďalšie dymovničky malé. Jedný Apache Warrior, to som už dávno chcel vyskúšať, tak čo to vyskúšam, minulo to nemali, snáď to bude dobré. Ďalší mini black petard. Potom tu mám takto 100 kusových pirátov s knotom. To je tiež novinka, tak to skúsim. To sú normálne piráty s knotom. Ďalej takto mini dumbumky. 30 kusov tuším. Potom takto 4 kusy po 100 normálnych zo sírov petard, takto, takže ich je tam 400. Takto potom ďalej štvore pískacie raketky čínske, takto čínske pískacie raketky, štvore po 12 kusov. A ešte jedna nám vypadla. Ďalej tu máme takto Viper 1, 20 kusov, La Bomby, 20 kusov, ďalej takto troje buchacie koberce storanové, potom tu máme takto buchacie koberčeky, 4 tuším po 75 ranách, tuším tak nejak, každom ich je 5. Potom tu máme takto Bum Bum Middle. To je novinka, musím otestovať. Tak, potom tu máme takto nejaký mix fontánok. Potom ďalšie ešte nejaké vosičky sa tam našli. Potom takto fontánový mix, 4 kusy dračích fontán. Takto. Ďalej takto 4x25 ránové raketomety.
to je niečo ako pískacie raketky, lenže to v kompaktovom prevedení. Potom tu máme takto dvakrát ohnivý dešť, takto po 6 kusov raketky ohnivý dešť. Potom tu máme takto rakety Cold Bar, alebo tak nejak počíta. Takto vidíte, sú tu 3 menšie, 4 väčšie a 5 väčších, takže nejako takto vyzerajú dosť pekné raketky. Potom ešte nejaké takto prskavky tu máme. Tak a ostali nám tu už iba kompakty, tak začneme od najmenších. Máme tu takto nejaký 16-gramový kompakt Mini 2, neviem, skúsime. A zdá sa mi strašne fakt malý. Potom ďalší kompakt, tí sú ešte menšie, neviem čo je, to je Rad. Myslel som, že to bude fakt väčšie, ale je to malinké Rad. Potom tu máme takto dvakrát haďákov, 9 ránových, klasika. Potom kompakt, fakt dobrý, Frankinson Heavily. Tak. Potom tu máme takú novinku Senior, má to 25 rán, vyzerá to fakt dobre, tak skúsime. Potom fakt, že super kompakt, za tú cenu je to úplne úžasný kompakt, Top Edition 19 rán, fakt toto kúpujte, toto je super kompakt. Ešte máme nejaké prskavky. Tak a teraz tu máme takto kompakt Joker. Má to 16 rán, ale tuším 30 alebo 35 mm, neviem. A takto nejak to vyzerá. Máme, že 23 eur. Tak. Ako posledné tu máme najväčší kompakt. Je docela malý, sa mi zdá, nevadí. Je to Xmas Dream, teda neviem ako sa to číta, tuším Christmas Dream alebo nejak tak. Má 90 rán, tuším 20 mm a vyzerá fakt v pohode. Tak a balík je prázdny, tu nič nezostalo. Takže toto je teda tá pyrotechnika. V hodnote 183 eur. Zdá sa mi toho nejak menej, neviem prečo. Ale tak ešte budem určite dokupovať v Lidli. Štvrtok sa tešte na unboxing. Uvidíte, dohodol som spoluprácu. Takže sa tešte na unboxing od jednej firmy. Tak a toto by bolo asi všetko pre tento unboxing. Snad sa vám to páčilo. Zanechajte like, odber a čaute.